Dobrý deň vám prajem, milí moji. A dnes by som chcela povedať pár slov k téme posvetného ženstva. V sobotu v Bojniciach robím prednášku spojenú s liečivými meditáciami v kúpeľnej kaviarničke v kúpeľoch Bojnice od 11. do 15. Takže ste srdečne vítaní. Miesta ešte sú voľné. No a pôvodne som chcela urobiť iba pozvánku, ale napadlo mi, že už poviem pár slov, čo je to posvetné ženstvo a prečo som dala názov nositeľka gráľu na tú sobotnú prednášku. Keby sme išli do takej symboliky, čo je to ženstvo, tak žena je v mojom ponímaní tá nositeľka toho posvetného. Aj muž je nositeľom toho posvetného, ale zase mužstva. A žena je v tej energii toho príjmania. A hlavne môže byť tou cestou spojenia sa s vyšším zdrojom. A prečo je také dôležité o tom hovoriť? Ja to trošku prepojím, nakoľko sa vlastne venujem téme psychosomatiky, aj ženstva a aj mužstva, aj energetickému liečeniu, tak veľmi často tam vidím prepojenosť medzi napríklad fyzickými diagnózami u žien na úrovni maternice, vaječníkov, prsníkov, ale aj zdravia jóny alebo schopnosti zažívať príjemné a naplnené kvalitné milovanie v tom zmysle, že tie bunky sú živé. Hej, trošku to vysvetlím, čo to znamená. Znamená to, že žienka, ktorá je odpojená od svojho ženstva, napríklad je radšej v roli muža alebo v takej mužskej energii výkonovej, potrebuje mať všetko pod kontrolou, tak sa nedokáže uvoľniť ani pri vlastnom partnerovi a naplno sa otvoriť mužovi, aj keď ho má rada. Prečo to tak je? Primárne to vychádza zo zranení, ku ktorým sa dostávame napríklad, keď sa na to pozrieme z historického hľadiska, alebo ja to vidím často pri rodoch, pri rodových témach, keď liečíme u žienky energiu jóny, že nedokáže si vôbec ako nacítiť naplno to ženstvo svoje, to svoje lono. A to milovanie je skôr iba také fyzické, alebo ani to nie, že ani tam nedokážu byť nejaké skutočné pocity. Tak pri tej terapii, pri liečení často nájdeme zdroj v tom rode, že nejaká žienka si zažila napríklad násilie od muža alebo mužov. A teraz sa stanú dve veci. Jedna vec je tá, že muž, ktorého by sme mohli nazvať, že je v tej energii posvetného muža, alebo toho skutočného mužstva, je muž, ktorý je fyzicky silný, je v tej mužnej sile a zároveň je jemný, nežný, starostlivý a v srdci má skutočnú lásku. A láskavosť aj voči ženám, aj voči komunite, aj voči deťom. A čo sa týka konkrétne žien, tak tam má skutočnú lásku a láskavosť voči tej žene. Nemá potrebu ju ponižovať, manipulovať ňou
ani ju akokoľvek stláčať, potlačať dole. A práve naopak, vníma ju s jej kvalitami a seba so svojimi kvalitami v tej rovnocennosti, nerovnakosti. To je dôležité, lebo v dnešnej dobe je to veľmi dôležité. No, a teraz vráťme sa k tomu príbehu, že keď liečíme nejakú žienku, že tam niekoľko generácií dozadu nájdeme príbeh, kde žienka očakávala toto od muža. Očakávala ochranu, pocit bezpečia a lásku, jemnosť a nežnosť a muža, ktorý je vysoký, je v tej sile, má svaly, ale on ich má preto, aby ju chránil a aby vykonával a robil tie fyzické činnosti, ktoré napríklad žena nemôže robiť nie preto, že by bola slabá, ale napríklad to súvisí s maternicou a s lonom, že žena nemôže dvíhať ťažké veci, lebo to napríklad môže spôsobovať po niekoľkých rokoch fyzické diagnózy, keď žena nevníma svoju krehkosť a zraniteľnosť a nedovoluje si byť ženou, tak tam potom môžu prichádzať fyzické diagnózy. Dobre, takže opísali sme, ako by to malo byť ten ideálny prípad. A teraz, keď v tom rode tam príde k tomu, že ten muž zneužil tú fyzickú silu proti žene, buď ju začal byť fyzicky, alebo jej ublížil v intimnej oblasti násilím, tak žena podvedome bude chcieť ponížiť muža, potlačiť jeho silu, aby jej dcéry, vnučky a ďalšie ženy, ktoré sa narodia v rode, aby nezažili to násilie. A začnú aj nevedome ponižovať mužov. A potom sa stane o pár generácií, že ženy považujú mužov za neschopných alebo ich ponižujú, opovrhujú nimi a škaredo nazvané buzerujú ich a tí muži tým veľmi trpia, lebo chcú byť v tej mužskej sile. A už o pár generácií tam môže prísť muž, ktorý je aj v srdci dobrý, láskavý, ale tá pamäť tých buniek žien sa tam prenášala. To je jedna rovina, čo sa stane vlastne s dynamikou mužov a žien v tých vzťahoch. A druhá rovina, čo sa stane na fyzickej úrovni u ženy, je práve to, že ak si predstavíme, ja mám teda ten názor, že celé naše telo je živé, je to živá bytosť, aj každá naša bunka je živá bytosť, aj každý orgán, hej. Že keď si predstavíme jóny, že je zložená z tých drobných buniek, ktoré by v ideálnom prípade mali byť živé, naplnené svetlom. Ja som to dokonca vnímala, že by tá jóny mala byť až také energie tej radosti a očakávania toho príjemného, tej lásky. No, ale pri tej traume, napríklad pri znásilnení, sa udeje to, že na miestach, kde to tá žena cítila, že to nebolo v súlade s jej vôľou, tak z tých miest, a ešte ak to tam bolo aj bolestivé, tak sa stiahne z toho tela tá energia preč, lebo sa chce podvedome chrániť. Hej? To znamená, že stiahne citlivosť z miest jóny, aby ďalšie vniknutia od muža neboli bolestivé pre tú ženu. Toto je veľmi dôležité pre žienky, ktoré v tomto živote môžu mať pocit, že nevedia s vlastným partnerom
si vychutnať to naplno, to milovanie v tom zmysle, že tie pocity sú celistvé. A veľa žien napríklad ani nevie, že to môže byť ešte plnší pocit. Myslia si, že to, čo zažívajú, je už vlastne všetko. No a teraz, keď si predstavíme, že ten rod má nejakú energiu, tak ten energetický otisk, tá spomienka tam zostala. A aby boli ďalšie ženy v rode chránené, tak tam zostane táto spomienka, že radšej bude mať stiahnutú citlivosť zníženú alebo úplne stiahnutú energiu z toho miesta, kde bola predtým tá trauma. Nejaké násilie alebo niečo nepríjemné. My to vnímame negatívne, samozrejme, lebo tie ženky v tom trpia. Dokonca môže trpieť tým ich vzťah, ich manželstvo. A nie len to, my máme napojené vlastne tým aj rovinu tvorenia, radosti, žitia ako takého. No a aby tá žienka, ktorá v tomto živote tam môže mať takýto nejaký problém, aby sa to dalo vyriešiť, tak je vlastne dôležité sa tam vrátiť a energeticky preliečiť to zranenie. To znamená, pustiť do svetla to zranenie, to násilie, tú tmavú energiu a nahradiť ju svetlom. A tie rany, ktoré tam boli na jóny, či už boli fyzické, alebo psychologické, energetické, tak je dôležité to preliečiť práve cez tú láskavosť. Aby sa tá žena začala znovu cítiť bezpečne. No. Téma bezpečia je veľmi silná téma aj pre mňa, takže som sa musela trochu nadýchnuť. A až tedy sa jej vie obnoviť tá energia v jóny a vie navrátiť to svetlo, tú energiu, tú živosť do tých buniek jóny, aby v tomto živote mohla prežívať naplno všetko to príjemné a pekné a láskavé. Ale tá energia, ten život sa vráti do tých buniek iba vtedy, keď to tam bude vyliečené a keď sa tá žienka bude cítiť bezpečne. Takže okrem toho, že to vyliečíme, tak ako som teraz hovorila, je ešte potrebné, aby tam prišiel muž, ktorého som opísala pred chvíľočkou, ktorý je v mužnej sile, v mužskej sile a má láskavé, dobré srdce a miluje tú ženu. Nie majetnícky, ale naozaj ju miluje. A on jej vlastne vytvorí ten pocit bezpečia a prejaví jej tú lásku. Až tedy to môže byť obnovené. A vieme to teda urobiť energeticky, že keď to tam preliečíme, tak tam doslova dosadíme takého muža, ako som opísala, aby preliečil tej žienke to ženstvo. Dobre. No, z mojej skúsenosti takéto nepríjemné a traumatické skúsenosti buď v iných životoch alebo v rode
Dokonca naozaj môžu ovplyvňovať okrem citlivosti jóny alebo neschopnosti dosiahnutia orgazmu alebo bolesti pri intimite, ktoré nemajú nejaký fyzický podklad, tak to je vlastne tá psychologická úroveň, tá obrana tej ženy pred tým možným násilím. No a potom je ešte druhá rovina. Tá žena sa dostane do energie kontroly, zamení si pocit odovzdanosti za kontrolu. Prečo? Lebo vtedy sa si myslí, že sa jej nemôže nič stať. Lebo keď bola predtým v zraniteľnosti, jemnosti, nežnosti a krehkosti, tak sa udialo niečo extrémne bolestivé, niečo, čo jej absolútne narušilo jej bezpečný priestor, jej intimnú zónu a dokonca mohlo ovplyvniť aj energiu srdca a narušilo to dôveru v mužov. No a takže ona sa vzdá tej odovzdanosti a nahradí to tou kontrolou, niekedy až takou tvrdosťou, ale zostaneme pri tej kontrole, lebo je to dôležité. Keď si to predstavíte na úrovni tela, ženské telo by malo byť také, že sa vie ako, rozmýšľam, čomu to prirovnať. Keď si predstavíte bylinky niekde na lúke, ako vejú vo vánku, tak presne také by malo byť ženské telo. Také poddajné a vie akoby plynúť, tak spočinúť a tie bunky by mali byť plne uvoľnené. A tým pádom aj nervový systém je uvoľnený, keď sa pozrieme na to, že nervový systém má nejakú pasívnu rovinu a aktívnu rovinu, tak v tej pasívnej by malo byť to telo uvoľnené, keď nepotrebujeme nič vykonávať. No a na energetickej úrovni potom aj pri milovaní všetko ide tak, ako má, keď to tak ako veľmi skrátim. Ale keď tá žienka ide do tej kontroly a už tam nemá tú odovzdanosť, tú mäkkosť, poddajnosť a otvorenosť a energetický prepojenosť lona, srdca, tretieho oka, tak jednak to ten muž cíti, ktorý podvedome túži po žene, ktorú cíti cez srdce a ona jeho, a ktorú cíti, že ho vie priviesť do nejakých vyšších sfér. Pripomenúť mu vlastne to, odkiaľ všetci pochádzame. Takže ho vlastne napojiť na svetlo. No. A teda, keď si to predstavíte, tak z tej žienky, ktorá by mala byť taká plynúca, odovzdaná, mäkká a tie bunky sú úplne uvoľnené a je v tej radosti a v tej láske a v tej nežnosti, stiahne sa do kontroly, čo sa stane s telom a s jóny a s tými bunkami. Tiež sa vlastne stiahnu, aby ju ochránili pred tými nepríjemnými vecami. A napríklad v tomto živote tá žienka o tom aj nemusí vedieť, alebo aj môže. A presne tak sa bude správať aj tá jej jóny. Sú viaceré formy liečenia. Jedna forma je taká, že ideme cez vedomý dých. Vedome hlboko uvoľňujeme svalstvo, jóny aj tela, lebo to nie je oddelené, hej. A je potrebné sa venovať telu ako celku, nie iba lónu a jóny. A je potom tej psychologickej úrovni aj tej duši.
A druhá rovina je preliečiť v rode tie zranenia, o ktorých som hovorila, aby sa tá jóny, aj tie ženské orgány mohli aj uvoľniť, aj vyliečiť. No a na fyzickej úrovni to, že žienka prejde do tej kontroly, že nevie pustiť nejaké veci a tak a v tomto živote kontroluje možno partnera, deti, veci v práci, potrebuje pod kontrolou, môže ovplyvniť rôzne fyzické diagnózy na úrovni napríklad maternice alebo vaječníkov. A zase dá sa to rozpustiť cez to pustenie tých nejakých traumatických situácií, ktoré sa stali. A veľakrát to nemusí byť ani úplne traumatické v tom zmysle, že tá žienka si to ani nemusí uvedomovať, že jej to mohlo narušiť nejak pocit bezpečia. Keď pracujem so žienkami, keď ideme do terapii a preliečujeme tú fyzickú úroveň, tak sa tam veľmi často vyjavia nejaké spomienky z obdobia puberty alebo detstva, kedy niekto im povedal nejakú nepríjemnú poznámku alebo im obmedzil fyzický priestor alebo sa ich aj dotkol na miestach, kde im to nebolo príjemné a kde to nechceli. To je dôležité. A opäť to sa dá liečiť cez to, že sa tam prepíše tá energetická stopa, aby sa tej žienke prinavrátil pocit bezpečia v tom zmysle, že žena vie energeticky odkomunikovať tomu mužovi, ako to má. To znamená, že my, aj keď sme krehké a zraniteľné, tak máme stále tú svoju silu. A o tom budem hovoriť v sobotu. Keď si predstavíme napríklad našu energiu, niekto to nazýva kundalini. Ja nie že by som nerada používala ten termín, len rôzni ľudia ho rôzne používajú. Ale zase dobre, je to ten názov, tak ho použijeme. No a keď si predstavíme, že máme symbolicky kundalini energiu ako takého hada skruteného dole v tej prvej čakre koreňovej, ako začína chrbtica, tak my plne vedome s tým vieme pracovať. A vieme s tým pracovať cez vedomé zameranie sa. A odporúčam napríklad žienkam, mojim klientkám, ktoré sa ma na to pýtajú, alebo cítim, že im to môže v niečom pomôcť, si vyskúšať úplne jednoduchú vizualizáciu, meditáciu a iba si nacítiť najskôr celé telo a potom si predstaviť toho skruteného hada. Ak by vám nešlo si nacítiť svoje telo, existujú rôzne meditácie. Ja som sa v minulosti venovala tzv. Všímavosti, po anglicky je to mindfulness. A práve si viete nájsť veľa meditácií, ktoré sa venujú všímavosti a tej vedomej pozornosti, plnej pozornosti voči telu, kde idete od palcov na nohách až po hlavu. Takže ak by to niekomu nešlo sa nacítiť na to teličko, tak viete ísť a takto si pomôcť cez nejaké vizualizácie, meditácie a ísť do plného vedomia tela. OK. Tá meditácia, ktorú mám na YouTube, ktorá sa volá Liečivá meditácia, tak tam tiež vediem tú meditáciu od palcov cez celé teličko na plné naladenie sa na telo. Ale tá meditácia je potom zameraná na liečenie, ale do istej doby je na bdielu pozornosť voči celému telu. Takže ak chcete, tak si to môžete tam
vypočuť. Dobre. No a teda, vrátim sa k tomu, že už máme nacítené celé telo a potom pre tých, ktorí vôbec tým nikdy nepracovali, odporúčam ísť na to pomaly a niekoľko dní, dajme tomu 21 dní, si iba naciťovať telo alebo si večer pustiť hudbu, položiť si ruku na srdce, na žalúdok, iba sa opýtať tela, ako sa mám ja a navnímavať si to telo. A až potom, keď má ten človek trošku už kontakt so svojím prežívaním a telom, tak si môžete nacítiť až potom toho hada, ako je dole skrútený. A toto bude veľmi dôležité netlačiť na to, ani to neposúvať niekde, kde vás to ešte nepustí. Prečo je to dôležité? Keď niekomu vystrelí energia cez tie vrchné čakry a napojenie sa a nemá vyriešené korene, nemá vyriešené spodné čakry, môže mu to ublížiť. Môže to otvoriť traumy, o ktorých nevedel, a keď na to není pripravený, tak mu to naozaj môže v tom období uškodiť. Hej? Toto veľmi zdôrazňujem, lebo existuje dneska veľa techník, ktoré sa veľmi ponáhľajú zvýšiť tú kundalini energiu, ale ten človek, keď na to není energeticky pripravený, tak naozaj to môže spôsobiť problémy veľké. No, takže s veľkým rešpektom a láskou sám voči sebe dbajte na to, kde vás to pustí. No, takže keď sa niekomu udeje, že ho to nepustí nikde, že to iba si má nacítiť, ako je ten had skrútený, tak je to v poriadku. Dovolte si byť v roli pozorovateľa a hlavne sa naučte trpezlivosti. No, napríklad ja sa tomuto venujem 20 rokov, dá sa povedať. Keď som mala, 15-16, tak som začala meditovať s nejakou predstavou, zameraním na čakry a na lono a tak ďalej. A teda dlhé roky sa to pomaličky posúvalo, takže nesnažte sa to zvládnuť za 2 dni, ak ste s tým nikdy nepracovali. A zároveň vie to ísť rýchlo, keď to človek robí správne, keď sa nechá viesť tou vlastnou dušou, intuíciou, tak vás to povedie správne. Len veľa ľudí ide do ega a do rozumu, no ale ja už to chcem a tak ďalej, hej. Ale to je úplný protipol toho, ako funguje duša, lebo duša je pokojná, je kľudná. Ona vie veľmi dobre, na čo je kedy správny čas. Takže kedykoľvek ideme do toho prílišného rozumu, ega, tak je dobre sa nadýchnuť a ako zvrátiť do toho, že ako to cítim napríklad v srdci. Dobre. No a pre tých, čo s tým už trošku pracujete, tak si môžete nacítiť, aké pocity zažívate, keď tá energia vychádza z tej prvej čakry do druhej čakry. Malo by tam prísť najskôr také jemné sexuálne vzrušenie, prípadne aj intenzívnejšie, podľa toho, kto ako na tom už je energeticky. Ale dobre, to na teraz nechám tak. A potom pomaly sledujte, čo to robí, keď pôjdete ďalej, keď to zvýšite do tretej čakry, čo je vlastne 2 cm nad pupkom, vzadu na chrbtici. A predstavíte si, ako ide vyššie do srdca, to je dôležité, srdce, lebo práve srdce otvára to prepojenie tých spodných čakier s tými vyššími. No a potom pokračujete ďalej do krčnej čakry, tretieho oka a do 7. čakry. Tu môžete skončiť a pre tých, ktorí by to tak cítili,
ale tam by bolo dobré, keď chcete ísť vyššie, tak byť zakorenený do Matky Zeme, cez koreňovú čakru sa spojiť s jadrom, prípadne aj cez nohy si predstaviť tie energetické korene, ale stačí cez tú koreňovú čakru, si myslím. Ja to robím dosť tak intuitívne. A potom si môžete predstaviť, ako tá energia vychádza hore priamo k stvoriteľovi, k svetlu. Keď sa chcete vyživiť, to svetlo stvoriteľa sa vracia naspäť do tela a môžete si nacítiť, ako sa vaše telo naplňa svetlom. A keď má niekto nejaký problém, tak si môže priviesť to svetlo presne do toho miesta v tom tele, keď to tak cíti. Hej? No a teraz, ako s tým teda vieme pracovať? Vieme s tým pracovať cez to, že sa na to zameriam vedome. Viem vedomým dýchom to zvyšovať a znižovať. A hlavne sa rozhodujem, s kým chcem zdieľať napríklad tú intimitu, hej, a to srdce. No, OK. Lebo ak máme partnera, ktorý to má energeticky podobne v tom zmysle, že je tam to otvorené srdce a ten muž je v energii toho posvetného muža, že je napojený na svetlo stvoriteľa, tak tam môže prísť tomu spojeniu cez to srdce a cez to svetlo a môžu sa spolu napojiť na to svetlo. A prečo grál? Prečo vnímam ženu ako nositeľku kráľu? Prečo vnímam ako nositeľku grálu Máriu Magdalénu? Lebo pri nej napríklad ja cítim práve tú posvetnosť tej ženy, ale tú posvetnosť nesie každá žena, keď sa tak rozhodne. A každá žena môže byť tým posvetným portálom pre toho muža. No. OK. Toto je taká veľmi citlivá téma, takže trochu naberám odvahu o tom hovoriť, ale tým, že s tým pracujem, aj so žienkami pracujem s touto témou, akoby ich prinavraciam do tej energie, lebo druhá rovina, okrem toho partnerstva a toho, že tá žena si vie s tým partnerom tvoriť, čo potrebuje, tak je aj rovina fyzického a psychického zdravia. To znamená, že keď tá žienka je v tej energii tej ženskej sily a otvorenosti, krehkosti, zraniteľnosti a jemnosti, tak je to ženské telo vlastne a tie ženské orgány by mali byť zdravé. Samozrejme, tam je veľmi veľa faktorov, v akej je práci a v akom je partnerskom vzťahu, ale vlastne žena v tej energii už ani, teraz mi napadlo, ani nemôže byť v zlej práci a v zlom partnerskom vzťahu, lebo
energeticky si pritiahne muža, ktorý je v podobnej energii. A to znamená, že je v tej energii posvetnosti mužstva. A prácu si tiež pritiahne energeticky vibračne takú, kde môže ona žiariť, kde môže mať to otvorené srdce a tvoriť cez seba, cez svoje poslanie, cez svoju dušu. Dobre. Okay. Rozmýšľam nad tým, že čo ešte vlastne k tomu povedať. Samozrejme, ak tá žena má partnera, ktorý ovláda túto tému, trošku sa do toho vyzná, tak samozrejme jeho môže požiadať, aby jej pomohol energeticky. A je dobré, aby to bolo aj, že aj tá žena vie s tou energiou pracovať. A aj on. A mala som jednu klientku, ktorej som radila, aby pri milovaní so svojím mužom si predstavovala, že to svetlo, tá láska od neho, ide do toho miesta, ktoré ona vtedy mala chore, povedzme to tak. No a ďalšia vec je teda, že sa naozaj ako vieme vyživovať akoby celé telo. To znamená, že keď sa zvýši tá energia, tak vieme si priviesť tú energiu do tých miest v tele, kde to potrebujeme, ktoré potrebujú podporiť, alebo do celého tela, do každej bunky. Vyživiť si vlasy, tvár, oči, pokožku a proste všetko, čo potrebujeme podporiť. OK. Dobre, no. A to bolo takéto praktické vysvetlenie toho. Teraz prečo to tak vlastne vôbec je? Prečo je tam toľko zranení? Prečo to vlastne vôbec musíme riešiť? No, je to z toho dôvodu, že niekde proste v minulosti prišiel bod, kedy niekto chcel, aby tam nebola tá rovnováha, aby tam nebola láska medzi mužom a ženou. A preto je v dnešnej dobe toľko bojov, toľko nepochopenia aj v partnerstvách, toľko manipulácie, majetníckosti, fyzických útokov a podobne, lebo to je veľmi intenzívne v poli. Našťastie cítim, že už sa to dosť lieči, že je tu dosť ľudí, ktorí cez seba a cez vedomú prácu tú rovinu preliečujú. To znamená, že každý jeden z nás ovplyvňuje to kolektívne vedomie. To už je vedecky dokázané mimochodom. To kolektívne vedomie, takže to netreba brať ako nejakú spiritualitu. A to je potom dobrá správa, že to ovplyvňujeme cez seba. No. Dobre. Ešte ma tam napadlo, že veľa sa stretávam s tým, alebo často sa stretávam s tým, že hlavne žienky, keď ma požiadajú, že cítia nejaký dar, ktorý chcú prinášať svetu cez seba, tak keď sa pozeráme, keď ideme energeticky sa pozrieť na to a psychologicky,
čo sa tam deje, prečo tá žienka nemôže to robiť, aké sú tam nejaké strachy alebo nejaké neporúdenie energie v niečom, tak veľmi často to už je súvisí s lonom, s jóny a so srdcom. Veľmi často aj s hlasivkami a krčnou čakrou, ale to preto, že hlasivky sú vlastne prepojené z jóny, sa dá povedať. Prečo to tak je? Lebo my ako ženy vieme žiariť, keď tu jóny máme žiarivú plnú svetla a cítime ju. Vieme byť na ňu ako naplno napojené aj na naše srdce. Keď si to predstavíte energeticky, postavu ženy napríklad, tak keď to má zoženú energiu v oblasti jóny, tak samozrejme potom nemôže žiariť ako žiarovka, ako celok. Hej? A hlavne je tým pádom žena napojená na Matku Zem a na Stvoriteľa. Akoby cez celé telo je prechádza plynule tá energia a vie byť cez tretie oko napojená na vnútornú múdrosť a vedenie. Ale keď jedno z tých centier je tam nejaké energetické združenie, tak to nemôže vlastne ako celok fungovať. No, dobre. Mám pocit, že má byť ešte niečo povedané. Asi úloha mužov, ktorá je veľmi dôležitá. A potýkam sa často s tým, že mám aj vo svojom okolí žienky, ktorým chýba ten muž, ktorý bol energeticky podobný ako oni, ktorý už je vedomým trošku na tom vyššie v tom zmysle, že vníma tieto veci. A tá úloha mužov je teraz veľmi dôležitá. Nemusí sa to týkať iba partnerov, ale práve ženy v dnešnej dobe veľmi intenzívne potrebujú pocítiť to bezpečie a tú láskavosť, tú nežnosť. A hlavne rešpekt a úctu, ale vzájomne aj od žien a voči mužom. Takže aj nejaké proste akékoľvek ponižovanie, aj keď sa to tvári ako vtip, tak to tie ženy vnímajú, ktoré sú trošku citlivejšie. A tak. OK. No a tí muži, čo je dôležité, je to, že keď tá žienka je už v tej energii, je tej jemnosti, tej nežnosti, tej otvorenosti, tej krehkosti, ale zároveň tam má tú ženskú silu, to, že vie, kto je a vie ísť do aktivity, keď je to potrebné a vie si nastaviť tie hranice, keď je to potrebné, tak ten muž je ten, ktorý drží kontrolu a čaká na to, kedy žena konečne pustí tú kontrolu. Ale ono to ako nejde jedno bez druhého. A ja si myslím, že by sme ako my ženy mali nabrať tú odvahu pozrieť sa na tie nejaké možno zranenia alebo podobne, alebo nastavenia, postoje, presvedčenia, prečo neviem byť v tej jemnosti a krehkosti a v tomto svete. A prečo si nedovolím naplno pustiť kontrolu pri vlastnom partnerovi?
čo je za tým, čoho sa vlastne bojím. A keď si dovolíme to uzrieť, ako tú 13. komnatu a prepustiť to do svetla, nahradiť to tou hlbokou dôverou, tak až vtedy sa môžu diať tie nádherné veci. To skutočné spojenie tým pádom. Dobre. Ja cítim, že na dnes bolo povedané všetko, takže vás srdečne pozdravujem a prajem vám ešte pekný deň.